Čauky, mňauky, drahí kamaráti, dneska sa pozrieme na to, že Miro s Mladou chce odletieť niekam preč, lenže Mladá nemá svoje doklady, pretože ich zobrali rodičia. Dobře, tak, aspoň. Pozrieme sa aj na to, ako Mladá plače kvôli tomu, že ľudia jej idú do rodiny, ale pritom ona sama robí to isté na svojich streamoch. Ľubím fajčiť kokot. Taktiež sa pozrieme na aktuálnu postavu mladej myšky, totiž to schudla nehorázným spôsobom a nevyzerá naozaj zdravo, takže máte sa dnes na čo tešiť. Začíname. Ja si televízor zoberiem a poviem na rieku Nitru pozerať. Začíname tým, že Mladá klamala Mirimu, že má občiansky preukaz, ale pritom ho vôbec nemala. A nemá ho. A mamka jeho zebrala, keď tam bola ešte. A kvôli tomu išla s Beňom večer preč o polnoci a došli ráno tam a bola tam celý deň kvôli tomu, že ide si pre doklady. Aby som mohol ja vycestovať s ňou. A doklady nemá. Chlapče, ja normálne nechápačky mám niekedy z ľudí, alebo z niektorých myšlenia. Dospelá žena, mamka mi zoberie doklady, však jebti more. Vám. A fakt vám zajebalo na hlavu. Neviem, na čo to robí. Ale pičovine dokladov. Teraz idem kúpim letenky. To je jedno, kde. Do Barcelony, alebo idem tam na letisko a iba jebti. Však nechce dobre pre Boha. Kto chce dobre? Ja? Totižto Miriho idea je taká, že odídu do zahraničia, budú čistí, budú pracovať. To nie možný. To sme mohli vidieť aj nedávno, ak bol vo Švajčiarsku, kde hovoril, že áno, že chce tam znova začať, ale bez tých drog a tak ďalej, ale potom proste po 3 dňoch prišiel na Slovensku, takže asi nejak mu to nevydržalo. Šefe, mne sa asi niečo nepovedlo. Dúfam, že aj ďalšie jeho vycestovanie bude trošku platnejšie a že trošku dlhšie tam vydrží a niečo naozaj zarobí a možno, že aj prestane brať tieto návykové látky. Lenže problém je v tom, že mladej nechcú dať rodičia doklady, aby vycestovala niekam preč. Mama je chce dobre. Preto nedala doklady. Akože čo ju okoňujú? Ona je dospelá osoba. Není zbavená svojej pravosti, ne? Chce vycestovať do zahraničia a pracovať. Mamka jej nedá doklady. A v čom je chce dobre? Nepochopil som. Pičovina, zás ďalšia. Aby tu zostala? Tak jak zostaje, čo? Ja sa ani v podstate nečudujem tým jej rodičom, Ale co bude dál? že jej nechcú dať tie doklady, aby vycestovala, pretože ona nie je úplne že svojprávny človek a nechávať ju v zahraničí s nejakým chlapom cudzím, aj keď ono je to rovnako rizikové, rovnako nebezpečné, rovnako škaredé, aj keď je tuto na Slovensku, keď sa potuluje po uliciach, ubytovniach s masnými vlasmi a tak ďalej. Není to bovia cool, ale akože nečudujem sa jej rodičom. Ono všetko začína vidieť na tej mladej, vidieť, že berie tie návykové látky, že nie je úplne OK. Totiž to najnovšie na streame ukazovala, aké nové rifle si kúpila v sekáči iba za euro 50. A to se vyplatí. Kde ukázala svoju postavu a to, ako má teraz postavu v porovnaní s tým, že aká bola predtým, je úplne že šokujúce a jednoducho nevyzerá, že je úplne OK. Moje džínsy. To sú tí nové zo sekáča? Tieto. Stradivarius. Tuto sú dole tak trošku akože roztrhané. A ja vám chcem ukázať moje teple. Ale to, čo nie je OK, nie je len o jej postave, ale aj o jej psychike a o jej psychickom zdraví. Totiž to mladá často kričí, často plače, narieka. Najnovšie nariekala kvôli tomu, že ľudia jej idú do jej rodiny a pritom nedávno jej otcovi odrezali nohu. Není normálne, čo vy robíte, ľudia. Vy ste, viete čo ste? Prijebaní ľudia ste. Paulinka dala rukavicu, Neviem, poď. či vám to niekto povedal niekedy. Ste veľmi prijebaní ľudia, naozaj. Paulinka. Kvalitne prijebaní, kvalitne. Pavlinka, ďakujem ti krásne, poďme. Všetci šišky, poďme, máme rukavicu. Michal, ďakujem vám. Bum, padelce, nezli. Ti poslal, Alecka. Poď sem, ser na nich. Ale dobre, tak to ne. Na čo? Dobre, vieš, len môjmu tatinovi odrezali nohu, ale oni to je tam ľúto, začnú ale to sú- rozoberať. Ale však to ti budú Ale to vyťahovať. sú hoveda, to si zvykni, to do konca života budú toto robiť, to sú Toto bol hoveda kúsok. ľudia. Chápeš? Starý, utekám. Ahoj. Ahoj, čau, pekný večer, pozdravujem. Aj tebe. Dávať, zverejňovať zbytočne, vieš, to je
sa na nich. Ďakujem ti krásne, Alexa, dobre to. Úplne sa vykašľujú na nich. Presne tak. Hovoria o sebe, vieš, nie o tebe. Áno, Miška strašne narieka, strašne plače, ale na druhej strane faktom je, že ona je tiež strašne zlá voči tým ľuďom, ktorí chodia aj na jej streamy. Podľa mňa toto nie je nič iné ako karma. Neviem to zhodnotiť. Neuvedomuj, úplne sa uklidni. Ako je v Barcelone? A vy, čo to robíte, sa môžete maximálne hanbiť. Maximálne hanbiť. Maximálne ľudia. Poď si zaduelovať, Aleček, láska. Čau, Miško. Máme tu nejaký cieľ, ľudia, a ideme sa splniť. Dvojnásobok, ľudia, poďme, všetci rákujeme, tap, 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 tap. Ťap, ťap, ťap. Čau, Daniel. Čo som chcela? Ste u toho oného? Toho? Jak sa volá? Prímera? Wilson. Poďme do cieľa. Wilson, áno. Poďme do cieľa. Ten tiež tuším dueluje. Krásne. Áno. Poďme do cieľa. Ďakujem. Však ty si ma nepozvala, ináč by som išiel k tebe. Poďme. Tak ja som bola s tým Ridelom chvíľku a ja som sa vypla, bola som sa Ale ja hovorím na návštevu, osobne. Že si ma nepozvala Ja, k sebe. Miri, ale ja vás sem nevojdem dvoch, to by musel iba jeden Ja dojsť. som nevojte. Iba jedného. No ako sme mohli vidieť, tak Miška plakala, no a aktuálne sa nachádzajú, alebo nachádzali, lebo oni sa neustále presúvajú u nejakého streamera, ja ho nepoznám, nejaký Willy alebo niečo podobné. Miro mu tam bol venčiť psa, takže dúfam, že u neho nerobili len taký bordel, ako im je bežné, ale aj mu nejak trošku pomohli tomu človeku. Ideme do sekcie komentárov, čo ste mi napísali pod posledné videá. Vesi, potržník Lee. Mne sa tak zdá, že ani jeden z nich si neváži seba samého. Tipujem, tak do mesiaca, že príde z ich strany už taký prešlap, že to veľmi zle dopadne. Ja dúfam, že sa mýlim. Podľa mňa žiadny človek, ktorý je závislý na nejakých návykových látkach, si neváži seba samého dostatočne svojho zdravia, pretože dávať si chémiu do tela je dôkazom nedostatočnej sebalásky. To je môj názor k tejto veci. Čo si o tom myslíš, ty mi napíš do komentára a nezabudni ísť aj na moje Hero. Ďakujem za pozornosť, vám pekný deň, ahoj. Môžeme sa pocicokať? Dám nám pán, lebo sa cicokame s gaťkami a bez gatek. Dobre, choď už preč, potrebujem priestor. Dobre, nech chodí do všetci teda. Na čo hulákaš? Na čo tu urážaš? Ona je dospelá osoba. Není zbavená svojej pravosti, ne? A čia je to smola? Čia? Čia? Vaša. Thank you.